susedov obrovský skurvený bastard sa zazvisela rovno do stredu príjazdovej cesty. To len čistí prcko, poctivo. Poctivá práca nesmrdí. A potom môžeš ísť zodrbať toho psa. Ale si umy ruky. Potom, keď chceš, môžeš odrbať aj majiteľa toho psa. Pardon, pán Ali, že ruším. Môžem na chvíľočku. Mám pre vás dve správy. Jednu dobrú a jednu zlú. Tak o tom hovne na príjazdovej ceste už vím. Aha, tak už potom mám len tú zlú správu. Prišiel list z miestneho úradu, že o pol roka povedie cez náš dom diaľnica. Jak diaľnica? To už všetky zadrbalo? No, vidíte. Na miestnom úrade to bolo na vývesnej tabuli vyvesené na pripomienkovanie 3 mesiace, len žiaľ nikto z nás si to nevšimol. To je u nás rodine zodpovedný za lokálnu politiku. A viete, že nikto? No tak od dnešného dňa si za lokálnu politiku zodpovedný ty. Aj Milan, Milan. Prvý deň vo funkciách, hneď máš takýto prúser. Vieš to vybaviť? Pán Ali, ale ono to nebude také jednoduché, viete, lebo vyšlo uznesenie vlády o urýchlenej dostavbe diaľnic a s tým súvisí aj urýchlené vyvlastňovanie pôdy. A keby sme sa to pokúšali vybaviť, tak by sme prišli do konfliktu s najvyšším. S najvyšším? S úplne najvyšším, s pánom premiérom. S premiérom. Takže pán premiér nám chce sem nadrbať tóny betónu, ne? Však za tí prachy mohol radšej všetkým ľuďom kúpiť tereňáky a bolo by po vtákoch. Ja sa obávam, že s takým riešením by pán premiér nesúhlasil. Tak chod to vyriešiť. S pánom premiérom. A ako? A čo sa mňa pýtaš? Však ty si zodpovedný za lokálnu politiku.